Dobrý deň, vítajte u nového videa. Dneska sme tu vo skateboard obi, no a chcel by som dokončiť svet 3. Ďakujem vám za tých 162 odberateľov by to malo byť. Som strašne rád za to. Neveril som, že to zvládneme. Teraz bude náš cieľ 200 odberateľov, za chvíľu to dám na shorty, no a poďme na to. Trochu som z toho spravil tých 9%, lebo už som to skúšal. Dlho som nehral túto hru, ale keď som pozeral Roblox, som na ňu natrafil, tak ma napadlo, že by bolo dobré urobiť na to video. Zoberte si niečo dobré k jednu a dúfam, že to zvládnem dneska. Tak. Hop, hop. Ak chcete podobné typy takýchto videí, tak dajte like a odber. A jaké blast tam je. No a ak chcete videa priamo z tejto hry, tak napíšte do komentárov skateboard. Uvidíme, koľko z vás chce takéto videá. Typka je tu zaseknutá. To som ledva doskočil. Sakra. Dúfam, že sa vám zatiaľ páči video a že si ho užívate. Sme v 44%, to je dobré. Bum. Trampolína. No nič. Ale dobré je, že mám 5 skipov, takže kebyže som niekde až moc dlho, tak môžem použiť jeden skip. Alebo dám si takú výzvu, že nemôžem použiť ani jeden skip. Mám tu nejaké spiny, to si na konci spinaniem. Halo? Hop.
Dúfam, že za chvíľku to už budem mať. Ty vole, je drama. Znovu som spadol. Znova. No nič. Musím stávať padať. Buď som noob, alebo to je moc ťažké. Tak asi ja som noob. Verím tomu, že každý normálny hráč by to mal za pár sekúnd. Len ja. Boing. Paráda. Ja už mám dosť. Tak. Tak tuto som zabil asi 2 minúty na tomto. Ale tak dobré. Ja nemôžem použiť aj skip. Tak to je dosť ľahké. Pravím ľahké a zabil som na tom 2 minúty. Bolo tesné. Boing. Čo sa práve stalo? Asi viem, čo sa stalo. Každopádne ešte je to pár minút. Jakých minút? Percent. Jupi. Toto si idem otvoriť. Tie spiny. A poďme na to. Niečo dobré. To 50 koní. Coil. Jupi. Posledný spin. Coin. Ja nepotrebujem ten coin. No nič. To si ešte poskáčem. Čo je za zvuk? Každopádne to je asi všetko pre toto video. Dúfam, že ste si ho užili. A dovidenia.